Ahojte, tak dneska mám pre vás receptíka jedného takzvaného surového chlebíka, ktorý sa nemusí piecť v trúbe a chutí naozaj ako normálny chleba. A zároveň mám ešte aj taký maličký update o mojom 21. týždni. Takže najprv ten receptík a také malé prekvapenie, že ako to asi vyzerá. Takže ono to vyzerá úplne úžasne, dokonca aj taký slovenský rohlík som spravila. Pozrite sa, úplne úžasná konzistencia, rohlík, posypaný ešte so sezámovými zrniečkami, ktoré som tiež akože klíčila klíčkami. A tuto je to bola akože žemla, úplne nádherná žemličková s hrozienkami, takže úplne to chutí moje malé, uvidíte video, ako sa ona v tom teší, že chutí jej to. A tuto je napríklad, že jeden už odrezaný, krásne sa to reže, úplne lahonko, nič sa netrúsi, len trošku zrniečko odpadávajú. A tu som spravila ešte taký variant väčšieho chlebíka, ktorý tiež už som nakrojila, ten je ale trošku bez hrozienok. Ale musím povedať, že bez sladidla to nechutí. Mne to aspoň nechutí, keď tam niečo sladké nie je. A preto som to pretože chcem, aby to moja malá skôr papala. A mne tiež chutí sladké viac. Tie hrozienka som tam pridala ako sladidlo. To odporúčam každému. A ako sladidlo dajú sa hrozienka aj namáčať a potom rozmixovať na takú pastu. Potom to môžete mať 2 týždne v chladničke. A tento surový chlebiček, takzvané surový, nie je až tak surový, pretože je tam používaná technika z klasického raw foodu a to, čo sa volá klíčenie, takže je tam táto špalda naklíčená a naklíčená špalda, to už používali aj kresťanskí esenovia, to bola vlastne taká nejaká sekta, ktorá sa tiež s Ježišom stretávala, ale presne ich históriu nepoznám, len viem, že títo mužici a žienky, že oni to vlastne na veľmi horúcich kameňoch sušili tieto chleby. Takže oni ich najprv nechali vyklíčiť, tie zrniečka. Neviem, či používali špaldu, alebo čo, aké prehistorické zrniečka používali, ale viem, že to nechali klíčiť a potom to sušili. A toto sušenie, vlastne to je tá metóda, ktorá v dnešnom raw foode sa vlastne pri surovej strave používa. A keď si ľudia myslia, že čo to je, že surová strava, že ježiš, ak to je studené a všetko, tak to je preto, lebo to ľudia robia nesprávne. Keď si naozaj sa riadite takými pravidlami, takými logickými pravidlami surovej stravy a toho raw foodu, to je podľa mňa prehistorická metóda konzumácie niektorých vecí, čo sa týka aj chlebov a všelijakých takých placiek a tak, čo sa naozaj v minulosti všetko sušilo na veľmi horúcich kameňoch. My sme ako aj ľudstvo žili skôr v tých tropických oblastiach alebo v teplých oblastiach alebo v lete sa to dá aj u nás perfektne, keď máte 30 stupňov, dajte sa na čierny plech, dajte to na slnko, máte za noc alebo za deň, máte už takýto chleba napečený so slnkom. Ja som to tiež skúšala pri našom dome, máme čiernu stenu. A keď bolo tiež nejakých 30 stupňov vonku, som si tam piekla placky, sušila som si tam placky a takisto by sa dala sušiť tento chlebík. Čo ešte je v tom, že tam žiadne tekutiny som nepridávala do tých mojich, do toho, čo je vlastne vnútri, že všetko je vlastne len v kuchynskom robote ani to nie je ani mixer, to je ten robot, čo to vlastne len s takým eskom, nožikom vlastne všetko tak miesi a vlastne to všetko tak rozdrobní aj tieto zrnka. A čo je úplne šokujúce, že je to úplne ako na nerozoznanie od chleba. Môj manžel prišiel domov, som spravila test, že mám novú mašinu som kúpila, že pekač na chleba, pec na chleba, dal sa také maličké kúpiť, že áno, ochutnal to a neverila, ale už aj skoro uverila, potom sa povedala, nie, že to je surové, áno, úplne, že čože fantastické. Tiež moja malá úplne zbožňuje tento chlebík, hneď príde aj video potom to, ako ona hneď zhltla, a takže úplne nádherné, že jej to tak chutilo a vlastne chutí, aj teraz zase si prišla po 2 hodinkách, zase si zobrala a ja to vlastne, keď to budem teraz konzumovať, vždycky si to najprv zohrejem v mojej sušičke, akože aj keď teraz večer nemám svetlo,
alebo nemám vlastne tú teplotu, ktorú cez deň. My to ani nemáme tam, kde ja bývam, tak teplo ako vy na Slovensku, ale toto sa jednoducho môže dať nehať aj celý deň vonku, tam nie je žiadny mliečný produkt, žiadne vajca, muchy na to nechodia, pretože tam žiadny živočíšny produkt vnútri nie je. Naozaj to je akože vegánske a surové a klíčené a to sú vlastne tieto živé, tým, že je to klíčené, je to vlastne také živá potravina, ktorú nepriťahuje muchy. Muchy sú priťahované, keď už niečo sa vlastne kvasí, keď akože napríklad aj starým ovocím, keď už niečo hnie a keď je niekde mlieko a čo je všelijaké vajcia, tak to priťahuje muchy. Ale takéto veci, ja som to mala celý deň vonku, žiadna mucha ani sa nepriblížila k tomu. A to je vlastne to, že je to vegánske čisté jedlo a to je úplne, mne to strašne chutí, to perfektné pre tehotné, perfektné pre športovcov. Ja veľmi ľutujem, že som to neobjavila v mojom tehotenstve už skorej, pretože v tehotenstve som začala konzumovať najprv normálne chleby, ale tiež som si veľakrát kúpila takýto esenský chleba z Bioshopu, ale už ma nebavil, pretože sa strašne drobil. A tento môj chleba teraz sa vôbec nedrobí, akože úplne geniálne robený. Dala som tam všetko moje potraviny, ktoré milujem, ktoré zbožňujem. Je tam z mladého kokosa, kokosového orecha, je tam tá dužinka, je to zo špaldy, je to úplne ešte aj, čo som robila mandlové mliečko, tak z toho pulpu, z toho pozostatku, že sme včera robili mandlové mlieko, ešte aj to som tam dala na zjemnenie toho, vlastne toho vlákna, alebo je to plné aj vlákien, ako to je veľmi dobré na trávenie. Takže a veľmi krásny dodatok k vašej inej živej strave alebo aj k normálnej strave. Keď už sa vlastne človek aj len mieša o čo viac tej živej stravy do normálnej stravy, o to lepšie sa aj človeku darí podľa mňa. Takže ja nepropagujem 100% živú alebo raw foodovú stravu, ale odporúčam tak na 60% a hlavne v tehotenstve sa tiež odporúča dávať 5-krát za deň ovocie zelenina, takže toto k tomu tak veľmi dobre pasuje. Ešte prečo som to robila zo špaldy, pretože tam je iný druh gluténu, ktorý sa vôbec ako glutén ani už neráta a tento glutén je lepšie stráviteľný, menej lepý, ale toto je zlepené tým flaxovými zrniečkami. Teraz neviem, jak sa to po slovensky povie, ale napíšem to pod do receptu. Takže ja ten gluten tam nepotrebujem, pretože som to zlepila iným spôsobom. Lanové zrniečka sú tam presne a oni toto zlepujú. Takže gluten pre mňa, čo ja viem, ja ho zle stravujem. Je to zle strávi a táto špalda je o mnoho staršia obilnina. Už pestovali to v Ázii, ľudstvo to pestovalo v Ázii už pred 5000 rokmi. Pestovalo sa to v Germánii, Germáni to pestovali, Kelti to pestovali. A čo je nádherné na tomto, že človek by mal vlastne konzumovať rozmanité druhy zrniečok a nie len napríklad, že tú pšenicu, ktorá už je dosť taká vlastne zošľachtená, ale sú aj iné druhy zrniečok, ktoré majú úplne iné kvality, a to napríklad tá špalda. Špalda je lepšia pre diabetikov, pretože to nerobí až také výskoky v tom, lebo cukrová hladina ostane akože stála a normálna pšenica vám robí také úplne, keď zjete chleba, tak potrebujete viac inzulínu na strávenie a táto špalda to nerobí. A preto, keď pojedáte špaldový chlebík alebo veci zo špaldy, tak nemáte tieto chúťky potom niečo medzi tým stále jesť, lebo vaša cukrová hladina v krvi je stále rovnaká, dalo by sa povedať. Preto to dobré aj pre diabetikov a samozrejme, že to je výborné pre tehulky a tiež, pretože tiež nepotrebujeme takto výkyvy v našej cukrovej hladine. A tým pádom je pre mňa teraz špalda v tehotenstve úplne odporúčam a ešte idem aj na jedno zrnko, ale ešte som si ho neobjednala, takže idem vyskúšať aj nehať klíčiť jedno zrnko. A tiež, čo som všetko použila, aj tie sezónové zrniečka som tiež naklíčila trošku, takže používam len klíčené veci do toho. A to je vlastne to tajomstvo toho tej surovej stravy, že veľa klíčkov sa konzumuje a tie majú o mnoho väčšiu hodnotu, výživnú hodnotu než neklíčené
zrniečka, ktoré sú len pomleté na múku. Takže tam je o mnoho viac života v klíčkoch, a to je tá živá strava, než len tak v pomletej múke zo zrniečok. Takže o tom som chcela v tomto 21. týždni. O čom ešte, no, to by si myslím, že aj stačí, však to, ako sa mám, to je, dúfam, že aj tam nevidno. Mám sa veľmi dobre, sa cítim, žiadne potiaže. Užívam si leto, užívam si sezónnych produktov, vlastne sezónnych ovocí, zeleniny, cukiny, baklažány, šalátiky zo záhrady a tak. Ale samozrejme nie som na surovej a živej stráve 100%, takže blížim sa možno k takým 70% teraz a to mi aj tak úplne stačí. Možno až 80%, neviem, no raňajky už mám, už zase konzumujem surovú stravu, kde si to mandlové mliečko robím, teda začala som dnes, lebo som mala prestávku na víkend, čo došla moja rodina, takže zase sa tak pomaličky zase do toho dostávam, niekedy to nie je ľahké, ale ja už viem, že aký efekt na mňa príde, keď o mnoho viac tejto živej stravy do môjho denníčka, jedálnička vlastne vsuniem, že o to lepšie sa mi aj darí, to cítim viac energie a to je v tehotenstve si myslím, že dosť dôležité, takže teším sa z toho a teším sa na vás na budúce.